Vystúpiť na najvyšší pobrežný útes sveta, putovať Čínou či po stopách obávaného dobyvateľa Džingis Chána, to všetko a ešte podstatne viac sa dalo 3. novembra prežiť v kine Tatra. Práve tam totiž v rámci expedičnej kamery premietli tie najlepšie cestovateľské outdoorové snímky za uplynulý rok. Druhý ročník filmového festivalu si nenechala ujsť stovka divákov, ktorá okrem dokumentov ochutnala aj predkrm v podobe cestovateľských zážitkov Martina Sisku. Expozíciu o jednej z najtemnejších postáv nacizmu môžete nájsť v týchto dňoch v Ľubovnianskej knižnici. Čierno-biele fotografie majú za cieľ pripomenúť 70. výročie atentátu na Reinharda Heydricha i to, čo po tomto čine nasledovalo. Okrem tejto výstavy však v knižničných priestoroch prebieha aj ďalšia. Tá na paneloch oboznamuje návštevníkov s oblastiami, ktorými sa časopis Krásy Slovenska počas 90. rokov venoval. Recesia, reggae, ska a kvapka punku. To je zábava made in smolá hrušky. O tom, že to spíšiaci vedia na pódiu poriadne roztočiť, sa 24. novembra môžu presvedčiť aj staroľubovňania. O 7. večer totiž spolu s Rybičkami 48 a domácimi No Break vystúpia v Dome kultúry. A štyria z vás môžu celý koncert zažiť úplne zadarmo. Stačí čo najrýchlejšie odpovedať na otázku uverejnenú v ľubovnianskych novinách.